dokonca z výzvu na autora odpovede. Nech sa páči, poprosím mikrofón. Portál, ktorý bol spustený vlastne dňom zavedenia realizácie DSK 03, aby sme z pohľadu geodetických základov sa snažili predísť problémov, keď sa z druhej strany nepriamo rozhodlo, že správy katastra nebudú poskytovať údaje v 03, že ich budú poskytovať z platného právneho stavu. Tak tým pádom sa vlastne otvorili všetky možnosti transformácie na tom portáli a myslím si, že tu je tá jedna skúsenosť, že možnosť transformovať, pôvodne portál mal byť určený na to, aby som vlastne na platný nameraný stav dostal svojím spôsobom do platnej, vtedy platnej, alebo do základnej realizácie alebo systému, teda SJTSK 03. Tomu má slúžiť tento portál, aby to, čo novo namerám a merám s využitím GPS techniky alebo terrestrickej a zriadím si aj GPS technikou podrobný bod, aby som vlastne mohol odozdať do právneho stavu to, čo som nameral. Keďže neprišli žiadne usmernenia smerom, neboli usmernenia, jak presne pracovať s katastrálnym operátom, ten čas od povedania, jak si pamätáte, bolo to na geodetických dňoch, keď sa povedalo, že v apríli začne platiť realizácia, tak za ten čas v podstate z tejto pohľadu sa dokázalo nejako zriadiť, aspoň, že sa to dostane na portál a bude takáto transformačná služba slúžiť. A v princípe počúvam dlhšie a párkrát ste ma aj správne obvinili, že ja som žiaden geometrak nikdy nespravil a ani sa nechcem ísť zmiešať do problematiky, ale myslím, že pán Kožár to teraz to jasne povedal. Jedno je matematika a jedno je obsah tej mapy v takom stave, ako je v tom, čo je. Čiže na jeho priamu otázku, aby som tak nehovoril, takto voľne všetko možné transformovať a využívať len matematiku bez merania nebol priamy zámysel v tom čase, ale keďže kataster musí žiť a ísť, tak sa vlastne aj toto umožnilo, že môžeme, alebo je aj dneska možné vlastne transformovať svojím spôsobom aj pôvodné merania JTSK do realizácie 03 pomocou modelov, čo určite je asi zbytočné, keď tam meráme. Takže asi... Ďakujem pekne. Tému diskutujeme už dosť dlho. A vyzerá tak, že asi na tému JTSK ešte by sme mohli veľmi veľa povedať. Ja by som rád postupne dal priestor aj iným oblastiam a iným témam, takže posledná výzva, chce niekto ešte iné, čo tu neoznelo, zásadné povedať JTSK 03, inžinier Draškovič. Dobrý deň, ja by som sa trošku z tejto matematickej roviny chcel vrátiť asi ku katastru a rozmeniť to trošku na program. Takže včera nám inžinier Ondrejčka zhruba načrtol, ako vyzerá situácia v katastri. Ja by som si dovolil teda pár slovami a z hľadiska toho, že sme sa tu zúčastňovali ako členovia komory geodetov. Jednou vetou prerušiť. Včera ma veľmi mrzelo, že tebe osobne som nepoďakoval v mene úradu za všetky tie diskusie a tú prácu, ktorú robíš vo svojom asi pracovnom čase. Ja si myslím, že to stane vo vesnej rovine. Je to toto, čo ale toto považujem za veľmi dôležité, že podnety inžiniera Raškoviča si vážime a ďakujem. Takže tá situácia z JTSK 03 v katastri vyzerá asi tak, že si predstavte takú parafrázu. Máte nové rýchle auto, ale nemôžete ho používať, lebo nie sú na ňom cesty. Miesto toho vám to auto používať zakážu. Neznamená to, ale že to auto je zlé. Skôr by sme sa mali snažiť o to, aby sme na ňom jazdili pomalšie a dúfali, že situácia s cestami sa zlepší. Podobne treba sa dívať aj na situáciu JTSK katastri a postaviť si vlastne, aká je filozofia celého systému súboru geodetických informácií. Čiže ja teraz tej roviny transformácie systému a stanovenia rovníc a strednej chyby transformácie medzi ETRS a JTSK a JTSK 03 prejdem priamo k tomu obsahu mapy, ako to tu definoval inžinier Kožár. Nás prakticky zaujíma to, že my, keď riešime geometrický plán, musíme spraviť dva kroky. My najprv musíme
stransformovať chybu zo systému, čiže dostať ho do kvázi JTSK pôvodného, do ktorého referencovaná mapa. A následne musíme urobiť druhú transformáciu, a to je z tých miestnych deformácií. Nám z praktického hľadiska by veľmi vyhovovalo to, keby sa dáta, ktoré eviduje kataster, ktoré sú referencované do pôvodného JTSK, dostali všetky tú opravu zo systému JTSK 03 a tak, ako sú aj so všetkými miestnymi deformáciami sa presunuli o opravu zo systému do JTSK 03. Čiže transformácia by sa vykonala globálne jednotným kľúčom pre celú Slovenskú republiku. Čiže keď to poviem úplne tak laicky a posedliacky, táto transformácia neodstráni miestne chyby a deformácie, ale iba posunie údaje v stave, v akom sú do nového platného súradnicového systému. Čiže pre nás by toto bolo riešenie najlepšie. Druhý bodom filozofie je teda, že dáta nebudú stransformované a my budeme teda naďalej vykonávať kvázi tie dva kroky, tak ako som to povedal na začiatku. Problém je ten, že transformáciu medzi systémami vykonáva každý zhotoviteľ sám za seba, svojim algoritmom, svojimi rovnicami, čiže už toto môže spôsobiť nejaké drobné chyby. Keď to zhrniem, pri globálnej transformácii dát sa vzájomné súvislosti katastrálnej mapy prakticky nezmenia, zmenia sa s minimálnymi odchýlkami. Celá mapa aj z deformácií, aké sú v nej, sa presunie do JTSK 03. Transformácia bola jednotná, jednorazová a pri spracovaní dokumentácií k aktualizácii súboru geodetických informácií odpadne jeden nejednoznačný medzikrok pre spracovateľa. Ako náhle príde k týmto transformovaním podkladov súboru geodetických informácií, katastrálnych, dá sa veľmi silno predpokladať, že okamžite sa preniesie aj do inžinierskej geodézie. Poviem prečo, pretože každý správcovia sieti a všetci, ktorí robia na inžinierskej geodézii, vedia, že prvá a základná vrstva je tam kataster nehnuteľností, s ktorou bežne pracujú. Pretože kataster je vedený a referencovaný niekedy v úvodzovkách do ETSK, tak dneska všetci chcú vystúpiť v ETSK. Takže myslím si, že o tých výhodách a nevýhodách ETSK 03 asi netreba diskutovať. Máme ho tu, vieme, že je presnejší, modernejší a musíme ho zobrať ako fakt. Ďalšia vec, ktorá by veľmi pomohla geodetickej praxi, pracovne to nazývame tvorba príložnej mapy v ETSK 03. Čiže po zavedení ETSK 03 a určení náležitosti VGP meraného nastala situácia, že tieto podklady sú pre prípadnú budúcu aktualizáciu operátu KM prakticky využiteľné asi na 50%. Čiže myslím, všetky tie VGIčka, ktoré sme odovzdali od 1. apríla 2011 tými izolovanými bodmi a fúzmi rôznymi vo vrstve hrpár, kde skrátka je minimum parciel a väčšinou sú tam prvky, ktoré nás nezaujímajú. Čiže prvým predpokladom, aby sme vôbec túto príložnú mapu ETSK 03 mohli nejakým serióznym spôsobom vytvoriť, je zadefinovať v ETSK 03 body, a to také, ktorých súradnice sú prevzaté z doterajších podkladov, prípadne vyprojektované. Ide o neznateľné, ale platné vlastnícke hranice. Tu sa nám ponúka ten kód kvality bodu 2, ktorý nám vypadol z výhlášky, ale myslím si, že dalo by sa to momentálne riešiť aj tým kódom kvality 3. Čiže predpokladá to, že pre každé katastrálne územie sa založí k určitému dátumu výkres ETSK 03, do ktorého sa budú premietať všetky zapísané geometrické plány. Vytvorí sa tak základ systému záväzných údajov katastra nehnuteľnosti v platnej realizácii súradnicového systému, ktoré budú slúžiť k vytyčovaniu a preberaniu do nadväzujúcich prác. Tento sa bude postupne doplňovať z meraných údajov ako základ budúcej trebárs VKM už v súradnicovom systéme alebo realizácii 03, aby som bol terminologicky správny.
Ďalším predpokladom je návrat technológií spracovania geometrického plánu pred 1.4.2011. To znamená, že spracovateľ číselne určí všetky hranice parciel, aj tie, ktoré sú prevzaté z doterajších podkladov, ktoré sú predmetom geometrického plánu. Samozrejme nehovorím o parcelách, ktorým sa iba mení konfigurácia na styku s riešeným územím, čiže tzv. Zvyškové alebo zbytkové parcely. Predmetom tohto výkresu by boli aj všetky zapísané projekty pozemkových úprav doteraz, ktoré by sa dali transformovať do ETS 03, pretože sú kompaktné, homogénne a transformáciou by nedošlo k žiadnym deformáciám. Je tu ešte problém nejakých údajov zapísaných geometrických plánov, ktoré sú vo všeobecných dokumentáciách a ktoré boli určené v ETS a riešia neraz veľké bloky v území. Čiže každá príslušná správa katastra ako aj komerčný geodete vedia o kvalitách toho ktorého bloku. Takéto územia by bolo možno tiež transformovať ako bloky do ETS a stali by sa súčasťou príložnej mapy. Toto sa ale musí udiať v režii správcu dokumentácií, ktorý určí, akým spôsobom a v akom časovom horizonte by sa toto dalo urobiť. A samozrejme je to nutné urobiť selektívne. Určite bolo veľkou chybou preberať napríklad kartometrické súradnice z obdobia pred zverejnením centrálne transformovaných rastrov a podobne. Alebo územia, kde vieme, že sú veľké miestne deformácie. Pán Ježiš, ja by som poprosil, keby si mohol skrátiť svoje vystúpenie. Nie som presvedčený, že plénom chce v plnom rozsahu počuť a radšej by sme mali dať priestor aj na odpoveď, prípadne ďalšiu reakciu, takže... Jasné, čiže v podstate v kocke by to stačilo. Bolo by treba to, čo by sme potrebovali my, je jednoznačná technológia, založenie príložných map, posunúť podklady do ETS 03 a geometrický plán robiť tak, že jeho základom je parcela a nie nejaké izolované línie a body. Ďakujem. Ďakujem pekne.